No tak úderná veta znie, že knihomoly vymreli, som sa dozvedela teraz nedávno. Ja takýmto veciam neverím. Ale neviem, či to je celkom pravda, lebo teraz keď som bola na dovolenke, tak som videla, že tam, jak tam ležali ľudia na tej pláži, tak normálne čítali aj knihy niektorí. Ale aj tak si myslím, že knihomoly už pomaličky vymierajú, čo je strašná škoda. Lebo tá generácia, čo my sme boli, tak tá podľa mňa čítala mnohé viac ako teraz. Čím to je dané? Že všade je len zábava, všade máme telku, máme tieto hovadiny, do čoho tí decka stále pozerajú a nečítajú knihy. Ale to je strašná vec. Ja si spomínam, že keď som bola decko, tak ja som bola úplne blázon do kníh. Ja som furt čítala. Najlepšia vec na svete bola, že ja som mala dom tak na kopci a dole bol kultúrny dom a tam bola knižnica. Ja som každý týždeň, ale tak fakt vážne, každý týždeň som si vyberala 6 kníh, viac mi nedovolili, niekedy aj 9, ale to bolo len cez prázdniny. Každý piatok som si nosila 6 kníh domov a potom som to vymenila, takže ja som čítala všetko jak blázon. To bolo fantastické. A napríklad teraz, keď ideme na dovolenku na 2 týždne niekam k moru, tak bereme 15 kníh. A 15 kníh sa prečíta, to je niečo. Ja prečítam takisto ako muž, on číta ešte rýchlejšie ako ja. Výborné bolo, že som mala furt jednotku zo slovenčiny a mala som kopu, furt som mala jednotky zo slohov. Jazyky som sa ľahko naučila, tak ako všetci, ktorí knihy čítali. Ja som aj deti učila, som k tomu viedla. Dnešné deti málo kedy zažijú ten pocit. Nemali sme televízor, tak moja dcera tak čítala knihy, že omdlela v škole raz. Ja som nevedela z čoho, však samozrejme, to je strašná vec. Potom sa priznala, že ona v noci číta pod paplónom pri baterke, úplne strelená. No a z toho bola taká vyčerpaná, že odpadla. No a ostalo im to doteraz čítajú, jak blázni, majú obrovské knižnice. Ja už to nemám kam dať, vidíte, tu na všade to je na chalupe mám, v garáži mám. No a teraz som robila takú hroznú vec, lebo tie som čítala, že knihy sa môžu vyhodiť. Cože? Ale proste keď dať niekam preč, tak som tajne, čo nikto nevie, ani muž to nevie, ani nikto, som 3 tašky kníh odniesla do antikvariatu, no lebo to už sa fakt nedalo. A keď chcete, aby vaši decka čítali, tak ono sa to nedá, že budete po nich húkať, že chod čítať, to nefunguje. Ideálne je, keď vy čítate, že oni vidia, že čítate aj vy, žiadna televízia, to je hovadina. Výborné je, keď im večer čítate. Nie, že im pustíte nejaký gramofón alebo niečo, alebo ich necháte tak. My sme si vždy každý večer čítali knižky. A také získali návyk, že sú z nich teraz vzdelaní, úžasne rozhľadení ľudia. Ono je to naozaj úžasná vec, je to o mnoho krajší zážitok, ako sa pozerať len tak do prázdna alebo na nejaké seriály. Ak chcete mať rozhľadené deti, tak ich učte kultúre čítania. Nič lepšie im nemôžete v živote dať.